Už dnes musíme rozmýšľať o spôsobe dopravy, ktorý budú využívať naše ďalšie generácie. Kľúčom k tomu sú obnoviteľné zdroje energií. Nastal čas, aby sme elektrinu priniesli na cesty. Bez emisí a hluku nás dovedie do budúcnosti. Úspešná realizácia si vyžaduje inovatívne riešenia, najmä vybudovanie dostatočnej infraštruktúry. Vízie budúcnosti? Nie. VSE spustila testovaciu prevádzku nabíjacích staníc pre elektromobily na Slovensku. Budúcnosť prichádza už dnes.